Včera sa bratranec podujal upratať mi v počítači. No. A našiel tam jedno zaujímavé video. Nie, nejde o porno. Je to mnou nakrútené video ešte z čias, keď som chodil s Kikou. Natáčaj ma. Lebo ti potiahnem foťak El Cazador. Bože, ešte aj tu máš papieriky do cigariet. Čo? No poďme. Aha. Touch me. Poďme. Tomu sa hovorí už závislosť. Poďme. Tomu sa hovorí už závislosť. Dôležitá je tá záverečná časť. Poďme. Tomu sa hovorí už závislosť. Poďme. Tomu sa hovorí už závislosť. Áno, počujete správne. Ivetine slova. Tomuto sa hovorí závislosť. Na základe tohto videa sme sa teda s bratrancom rozhodli, že každý z nás dvoch vydrží bez svojich závislostí. On bez alkoholu a ja bez cigariet. Ak ja nevydržím týždeň bez cigariet, budem bratrancovi týždeň kupovať alkohol. Ak bratranec nevydrží týždeň bez alkoholu, bude on celý nasledujúci týždeň kupovať cigarety mne. Ale vzhľadom k tomu, že obaja sme veľmi závislí na týchto veciach, pochybujem, že vydržíme viac ako 2 dní. A preto som pre bratranca pripravil malé tekuté prekvapenie. Našiel som ešte pod postelou jednu fľašu domácej a tak som mu ju nachystal do chladničky. Uvidíme, či z nej náhodou nebude odbité. Ja viem, možno si myslíte, že som svinia, ale nie je to tak. Len by sa mi hodilo, keby mi bratranec kupoval alkohol. Cigarety, pretože som na mizine. Ale kto by nebol, veď chudobný študent rovná sa slovenský študent. Taká je realita. Na dodržiavanie stavky dozeral originál šumný ľud z východu. Inými slovami naša kamarátka Ivet. Vyzerá ako župan. Ja znútraj tak. Musím povedať, že bratranca naozaj rozptýlila. A tak fajne, tak. Tak to ty mňa radšej. Ja Ale chcem. ako cesto cítiš proste? Joj. Aj ty miluješ? Krapkanie, hladkanie. Čo? Zase. Prečo? Prierez s vývojom Balkánu. Dobre psiček, aj teraz za ušami poškrábať. A teraz má one, tak vieš, pobuchaj. No a večer sa snažila dozrieť aj na mňa. Úspešne som odolával. No nemyslieť na cigarety som dokázal len pri varení. A tak som šiel do kuchynky. To sa ale ukázalo ako chyba.
Závislosť bola napokon silnejšia než moja vôľa. A to som sa tak snažil. Na rozdiel od bratranca som nevydržal. A keby ma vtedy niekto videl, stávku by som prehral. Čumíš? Ty čo čumíš? Ty chceš dostať, alebo čo? Ty si nikdy nevidel grcať. Jano? Ty si robíš piču? Čo máme? Však sme sa stavili, že ty nebudeš... A ty si zapálil. Ja sa na teba.